Keď dobehnem, posledné, čo chcem robiť, je dlho si pripravovať jedlo. Mielones indica, takže mleté morčacie. Na Slovensku to mäso bolo nejako viacej červené. Jedno jaječko z medvedieho cesnaku z minulého roku. Ak nemáš, daj normálnu soľ. Korenie, majoránka a ešte cesnak. Pridám trošičku muky. Viem, že niektorí to robia s airfryerom, avšak ja si myslím, že airfryer je nezdravý. Verím tomu, že sa to za chvíľku ukáže. Poďme si pripraviť šalát. Nálepky dáme preč. Nech je tam nejaká zelená podstielka. Uvarený burak. Typické poľské je jesť cviklu. Nastrúham. Ideme na sos, teda omáčku. Fit verzia. Serek viejsky. Cesnak. Soľ. Korenie. A štipka kurkumy. Dochutíme štipkou medu. Jablčný ocot. Doslova krémový. Toto je bomba. Omáčka. Ja som úplný milovník chili. Tá omáčka to dáva na next level. Thank you, Jesus.